Európske mesto športu sa hlási opäť o slovo. Želáme vám pekný dobrý deň dnes z referátu športu a mládeže s Ivanom Šulekom. Ivan, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ivan, užil si včera podobne ako Slovensko futbalový zážitok proti Anglicku s remizou 0-0. Vnímal si to, ako si prežíval ten zápas? No ja som ho prežíval veľmi intenzívne, pretože som držal našim palce, pretože to bol dosť dôležitý zápas. Takže účel svetí prostriedky, síce nás tlačili Angličania, ale nakoniec sme to ustrážili, takže bolo to dobre. Viac s partiou možno si vnímal ten zápas niekde, dali ste sa nejaké pivečko, alebo doma popri nejakých povinnostiach večer? Samozrejme, že doma, v pohodičke, musel som si to užiť sám. A do akej miery ťa zastihol vlastne tento futbalový ošiel? Konali sa aj akcie, takisto aj v amfiteátri, dokonca myslím, že tam bol aj vstup zdarma. Divákov to celkom chytilo tu v Metropole Východu. Áno, tak konečne bol aj vstup zdarma, čiže nemohli sa ľudia na nič vyhovárať, že nemajú na to, aby išli na nejaké pozeranie zápasu, ktoré im vytiahne peňažky z peňaženky. A myslím si, že bolo dosť ľudí a celkom aj ten priebeh bol zaujímavý. Pre nás bol ten zápas dôležitý, takže bolo to fajn. Máme tam takisto aj Košičana, ktorý vedie mužskú futbalovú reprezentáciu, alebo našu teda futbalovú reprezentáciu. Ako vnímaš teda trénera Jana Kozáka pri kormidle futbalovej reprezentácie? No ja sa teším, že Jana Kozáka ako hlavného trénera veľmi uznávajú a váži si ho celé Slovensko, že v podstate nie je ani nejaký hlas proti nemu, že naozaj ako Košičan nám robí veľmi dobré meno a pod jeho vedením dosahujú naši hráči veľmi dobré výsledky. Čiže dokáže veľmi dobre stmeliť ten kolektív a využiť z každého toho hráča to, čo v ňom je. Ak by si sa mal zahrať na takú Sibilu, tak kde to asi naši môžu dotiahnuť na tomto šampionáte? Ešte jeden zápas, alebo možno aj dva viac? No priznám sa, že ja futbal veľmi nepozerám a ja to vnímam len ako taký divák amatér, ale napriek tomu im želám, aby postúpili čo najďalej, keby sa dalo, bolo by najlepšie aspoň to semifinále, ale je to na hráčoch, je to na dovednosti alebo na umení Jana Kozáka ako trenera, no a Slovensko im bude držať palce. Sme na pôde Európskeho mesta športu, zhovoríme sa s Ivanom Šulekom, hovoríme samozrejme aj o tom, že je tento rok teda v znamení športovania v Metropole Východu. Pomalička, ale isto, ten prvý polrok sa chýli k svojmu záveru. V akej forme zastihol teda Košice a množstvo podujatí aj na našom facebookovom profile, rovnako tak aj na stránke. Naozaj ľudia si môžu vyberať z množstva tých podujatí, ako by si ty sa obzrel za tým prvým polrokom, ktorý je za nami. No keď sme išli do toho titulu a vlastne sme začínali rok, tak sme boli s napätím, že či to vôbec, ako to budú ľudia vnímať, či sa budú ľudia zapájať. A spočiatku to bolo viac menej o behoch a ľudia dosť agresívne reagovali na to, že stále sú len behy. Ale ja musím vysvetliť pre takých, ktorí nepoznajú, o čom je tento titul, hlavne tú hlavnú myšlienku. Zapojenie sa čo najväčšieho počtu obyvateľov do zdravej aktivity, čiže do pohybu, aby v našom meste športovalo v akýchkoľvek forme čo najviac ľudí, čiže aby sme sa dostali, keď momentálne sme na 25%, tak aby sme sa dostali až ku hranici 50%. To znamená nie, aby pravidelne, ale aby ľudia športovali aj nepravidelne. A tí, čo doteraz športovali nepravidelne, aby pravidelne športovať začali. No a je to práve tým, že ponúkame občanom tohto mesta čo najviac športových aktivít, aby sa nikto nemohol vyhovárať, že nemám kde, nemám s kým, nemám čo. No a beh je taká najprirodzenejšia aktivita a ľudia ju veľmi dobre vnímajú. A keď si pozrieme kalendár, či už to bol mesiac máj alebo tento mesiac jún, tak najlepšie ľudia vnímajú alebo najviac chodia na behy, pretože pre ľudí, ktorí doteraz vôbec nešportovali, je to najprirodzenejší pohyb. A dennodenne máme nejaký beh, samozrejme aj včera, aj napriek tomu, že bol futbal, o 7:00 sa bežalo Spoznaj behom Košice. Takže a ľudí stále pribúda a pribúda. Niektorí už, keď tak počúvam, čo si hovoria, lebo samozrejme aj ja, keď mám času, tak si idem zabehnúť. Aj popri tom pozerám, ako to ľudia vnímajú. A počúvam, že tí ľudia už bez toho si nevedia ani predstaviť, že sami by si možno nešli zabehať, ale pretože sa tešia na tie partie,
tak už si zabehnúť idú a merajú si časy, tie jednotlivé úseky už majú odbehané, takže je to fakt veľmi dobrá aktivita, že vlastne ľudia najradšej behajú, ale nie je to len o behoch. My sme mali aj korčulovanie, čo sa stretlo s veľkým úspechom. Máme teraz cyklistiku, ktorá sa veľmi dobre rozvíja, turistika, tanec, čiže toho pohybu a samozrejme sú to potom rôzne ďalšie športy, ako korčulovanie na ľade, kde si môžu ísť ľudia už dnes zakorčulovať alebo zahrať hokej na ďalšom štadióne, ktorý nám vyrástol. Takže myslím si, že sa to, tento projekt dobre rozbieha. Ja chcem povedať len toľko, že Európskym mestom športu to nebude končiť. Práve naopak, my budeme začínať alebo budeme pridávať a pokračovať v športe pre všetkých, pre občanov tohto mesta. Už prvého otvárame opätovne staré Čehačko, kde mnohí Košičania to brali ako stánok, kde sa schádzali všetci športovci. Ja sa tomu veľmi teším, pretože sám som na tomto bazéne vyrastal od 6 rokov a myslím si, že je tak krásne zrekonštruované, kde, že naozaj ostalo v tej starej podobe, ale s novým šatom, takže tí, čo radi plávu, tak si môžu chodiť ráno zaplávať, zabehať a zatrénovať. Takže je tu ďalší šport, ktorý nás čaká do leta. No, je toho dosť, čo sa chcem samozrejme opýtať v tejto široko obsiahlej odpovedi. Zaujalo ma to, ako Košičania športujú. Hovorili sme o 25%. Tak ako prinútiť možno, alebo nejakým spôsobom tak voľne prinútiť v úvodzovkách samozrejme, aby možno tých ďalších 25%, aby sme tú polovicu nejakým spôsobom dosiahli. Je to opäť šírením tej mienky toho Európskeho mesta športu, alebo väčšou informovanosťou, povedzme, alebo väčšími akciami, pretože už keď sa to asi nepodarí v lete na jeseň, to bude asi trošičku zložitejšie. A už je záver roka. Ja si myslím, že to robíme správne, pretože najskôr treba začať u detí. Uh-huh. Treba ísť do škôl, pretože keď sa človek nepritiahne k športu v škole, v škôlke, tak už v 14-15 už je neskoro. Už deti prichádzajú na to, že tá IT technika je pre nich zaujímavejšia, že sa nedostanú do rôznych športovísk. A preto my sme pripravili projekt školskej športovej ligy, kde deti majú možnosť si vybrať v 14 športoch, či už sú to individuálne alebo kolektívne. A môžu sa zapájať pravidelne týždeň čo týždeň do rôznych súťaží a bezplatne, pretože dnes robiť šport je naozaj nákladné. Rodičia, ktorí nemajú na to financie alebo ktorí nie sú dobre situovaní, nemajú tú možnosť dať deti na akýkoľvek šport. Tento náš projekt, ktorý je ojedinelý a ktorý je jediný na Slovensku v tomto poňatí, ponímaní, tak tento náš projekt práve je o tom, aby sme zapojili deti, ktoré sú alebo sa ťažko vedia dokázať včleniť do kolektívu. To znamená, že sú také utiahnuté a v prípade, že rodič príde a dá ich do nejakého klubu, kde už sú deti také ostrieľanejšie, tak tam majú určité problémy. Ale ako náhle začnú v kolektíve svojich spolužiakov, tak sú už takí nebojacnejší a postupne prídu na to, že aj ten iný kolektív, pretože prichádzajú samozrejme do kontaktu aj s protihráčmi, to znamená so súpermi z iných škôl, tak v zápätí prídu na to, že sa to dá aj v tomto športe nájsť si nových priateľov, nových kamarátov a športovať, kde už tá bariéra im odpadá. Ďalej sú to deti, ktoré naozaj nemajú na to financie a len kvôli tomu, že treba zľutuje aj svojich rodičov, že neprídu. Ale tým pádom, že prichádzajú na športy, kde vyhrávajú, tak si už všímajú tréneri. Ja sám ako plavecký tréner som oslovil niekoľko plavcov z plaveckej ligy, kde už títo plavci, kde som mal dokonca plavcov, ktorí sa z školskej ligy dostali až do reprezentácie. A toto je cieľom aj tohto projektu. No a začali sme toho roku s veľmi dobrou súťažou a to volá sa to ako olympijské, nie hry, ale je to olympiáda materských škôl, kde vlastne detičky v takých nenáročných disciplínach, či už je to skákanie, beh medzi prekážky,
hody rôzne, tak tieto detičky začínajú športovať v škôlkach. Najskôr sú to tie škôlkarské samostatné kolá, kde si deti vlastne športujú na vlastnej škôlke. Potom prichádzajú do mestských častí, kde súťažili za mestskú časť. No a na záver sme mali olympiádu, kde vlastne deti, ktoré vyhrali svoju mestskú časť, tak športovali oproti deťom z iných mestských častí. Čiže keďže máme rok olympijský a naozaj toho športu je v tomto roku neúrekom, tak nikto nemôže povedať, že nevie o tom, že je Európsky rok športu alebo že je rok športu v Košiciach, že sme to Európske mesto športu, pretože toho športu naozaj od škôl až po seniorov, čo som veľmi rád, že dokonca seniori sa v Košiciach zapájajú a v takom počte, kde si myslím, že niektoré športy máš závidel, pretože prísť na príklad, poviem, na šport troch generácií, kde boli všetky tri zastúpené tri generácie, od chlapca po otca až po starého otca. Alebo mali sme šport bez bariér, kde športovali vozičkári alebo handicapovaní občania, aby sme aj pre tých pripravili nejaké tie podujatia. Alebo seniory, kde prišlo na olympiádu seniorskú 300 ľudí, čo v takomto veku od 60 rokov je naozaj ojedinelé a televízia, ktorá bola snímať toto podujatie, tak oni nám neverili, že proste na takéto podujatie príde 300 seniorov z tých senior klubov. No a my sa tomu veľmi tešíme, lebo to je práve to, že sa to dostane do všetkých vrstiev obyvateľov a to je vlastne cieľom alebo myšlienkou tohto Európskeho mesta športu, pretože mnoho profesionálnych športovcov alebo profesionálnych klubov si zamieňa to Európske mesto športu, že už musíme mať všetko top, že musíme mať profesionálne športy veľmi dobre vybavené, že musíme mať športoviská zariadené tak, ako je bežné, ja neviem, teraz v Nemecku alebo v Švajčiarsku alebo v iných krajinách tuto v Európe. Samozrejme, je to aj o tom, aby vlastne ten šport cez túto mládež a cez tú strednú generáciu sa dostával do povedomia tak, aby to prilákalo potom aj následne sponzorov alebo iných prispievateľov okrem mesta, pretože samozrejme, ja viem, že sa stretávam s veľa takými názormi, že aké sme my Európske mesto športu, keď nemáme futbal v extralíge, keď nemáme, ja neviem, hádzana nám odpadla z ligy, že ja neviem, basketbalistky nejdu do Euroligy momentálne, ale to nie je o tom. Titul Európske mesto športu je o tom, o zapojenosti občanov do športu ako takého. Čiže ten šport pre všetkých je leitmotívom tohto projektu a to následné, tá reprezentácia je závislá aj od toho, ako vlastne vnímajú občania tohto mesta ten šport. Čiže keď to bude ten šport presiakne do škôlok, do škôl, tak tieto deti, keď raz budú mať svoje deti, tak budú viesť k tomu športu aj tie svoje deti. Ja to poviem na osobnom príklade, kde ja som takisto viedol svoje deti, obidve, aj dceru, aj syna do športu. A dnes sa zapájajú veľmi aktívne. Môj syn pracuje v športovom klube a dcera takisto navštevuje všetky športové aktivity, ktoré vôbec v Košiciach alebo aj na Slovensku sú. A tým som ich vlastne priviedol k tomu, že ten šport majú radi a samozrejme, keď začínali u mňa treba splávať, tak neboli veľmi nadšení, že musia ráno vstávať každý deň a že ideme o pol šiestej na tréning a večer znovu o šiestej na tréning. Ale dnes to berú ako súčasť a pomáha to tomu človeku aj v tom osobnom živote. To znamená, že tí deti, aj keď niekedy idú pod takým kvázi tlakom rodičov, tak následne si uvedomia, že ich to núti do nejakého takého života, kde už musia, tak ako je to bežné v práci, že musí ráno vstať, že má určitú zodpovednosť, tak tú zodpovednosť si títo športovci osvoja oveľa ľahšie.